Kedy? Teraz. Čo tam budeš robiť? Plávať a sa hrať. A ešte? Ja ísť nechcem ísť na lanovku. Prečo, bojíš sa? Áno. No dobre, môžeme ísť? Ale do zatier môžeme ísť? Áno. Tak poďme. A tak sme sa zbalili a takisto zbavili zbytočnosti a pomaly vyrazili na cestu. Sofinke sa veľmi páčili maminkine okuliare. Boli jej síce trošku malé, ale vyzerala v nich úžasne, no nie? O 10 minút už spinkala, no o ďalších 10 už bola hore a spolu s nami sledovala cestu. Cesta plynula rýchlo. Niekoľkokrát sme sa ešte zastavili. Liptov je naozaj veľmi pekný kraj. Je plný kopcov a hôr a tak mala Monika čo natáčať. Za Liptovským Mikulášom nás už privítal vrch Kriváňa. Počasie bolo naozaj celkom pekné, no to sme ešte netušili, že krajšie už nebude. A ani nebolo. Takmer stále bolo veterno a zamračené tak, že sme nevideli ani jeden vrchol Tatier. Tesne pred Tatrami nás privítal úplne nový tunel, ktorý sa najviac páčil Sofinke. No a za ním, po krátkej ceste do kopca, sme už zastali pred hotelom Urán, kde sme sa zložili. Sofinka si začala užívať chvíle nič nerobenia naozaj naplno. Okolie hotela nebolo zrovna najkrajšie a v počasí, ktoré sme vychytili, sme videli akurát tak na susedný Grand Hotel Praha, ktorý sa týčil na kopci. Prvý náš výlet viedol v sobotu do neďalekého akvaparku, keďže veterné počasie nám nedovolilo zdolať Gerlachovský štít. Bolo síce slnečno, no počasie sa stále menilo. Monika bola nespokojná, že jej Sofka znárodnila slnečné okuliare. Čau. Čau. Ako sa máš? Dobre. Kam ideme? Kúpať sa, A čo tak škúliš? lebo mi chýbajú slnečné okuliare. Sofi, čau. Ako sa máš? Dobre. Kam ideme? Dobre. Dobre, čau. Ahoj. Cestu sme našli úplne v pohode. Nič nás nezaskočilo, iba to, že sme prišli o hodinu skôr, ako sa začínali otváracie hodiny. Preto si ich na budúce radšej pozrieme dvakrát. No, o hodinu skôr sme prišli, lebo je dôležité si pozrieť otváracie hodiny, že? Kde je Sofi? Čo papáš? A tak sme sa vybrali do neďalekého múzea tatranskej prírody, kde sme rozpoznali veľa tatranskej zveriny. Popoludní sme si fajne pospali a Sofka čo to pokreslila. Potom sme už išli do bazéna a boli sme tam až do večere. V nedeľu ráno nás zobudilo extrémne veterné počasie. Nedalo sa ísť vôbec von a tak sme si boli aspoň zaplávať v hotelovom bazéne. Popoludní sme sa vybrali na skalnaté pleso, ale nepochodili sme. Tak ideme naspäť? No tak ja neviem, tak keď neťahajú, no tak čo už? Prečo neťahajú? No lebo fučí. No. Lanovka chodila len po stanicu Štart a tak sme sa rozhodli, že tam vôbec nepôjdeme, veď tam by sme došli aj peši. Teda sme sa otočili a skúsili sme nájsť niečo, kde by sme sa najedli po skvelom výkone.
predtým, ako sme sa dopracovali k obedu, prišlo na rad stavanie snehuliaka pri chodníku. Takto nejak to vyzeralo. Tak sme šli ďalej. Verili sme, že jedlo nebude ďaleko. Stále sme pohľadom kontrolovali Tatry, či sa náhodou počasie neumúdrilo. Žiaľ, nie. Tatry sa absolútne neukázali, ani len trošku. Nasledovalo krátke divadielko. Ahoj, tatínk. Nazdar, ako sa máš? Dobre. A ty? No, ja sa mám celkom dobre. A ja som Sofinkin Pinky Pie koník. A kde je... To je Pejko. Pejko. A kde je Sofka? Tu je Sofka, nie? Aha, dobre. Čau, Sofi. Čmočky, čmočky. Aj, šmrdíš. Koník vraj smrdel, zatočila sa mu z toho poriadne hlava. Tak toto si od Sofinky naozaj nezaslúžil a stála ma 5 €. Značne som zaostával a tak som družinu dohnal striedavým šmíkaním už o pár sekúnd a hneď som sa uistil cieľom našej cesty. Kam ideme? Na papaca. Sofi? Povedz si Kukovi, kam ideme. Na papaca. Kam ideme? Chálen zibite. Kam ideme? Na papaca. Stretli sme ešte provokujúce tabuľky a reklamy, ktoré pútali na krásny výlet na skalnaté pleso a Lomnický štít. No čo už, možno na budúce. Prišiel rad na obed, no kým ho priniesli, baby sa zahrali. Po obede sme si dali 2-hodinový spánok a večer poď ho do ulic. Trošku snežilo a v Lomnici neboli žiadni ľudia, prešlo len niekoľko aut, no obec bola ako vymretá. Neskoro sme tu ešte neboli, že? Nikoho. Jedinú aktivitu, ktorú sme zbadali, bol ratrak, upravujúci zjazdovku pod skalnatým plesom. No a na záver už len zhodnotenie a jedna zimná báseň. Ako si sa mala v Tatrách? Dobre. Páčilo sa ti? Áno. Čo si všetko robila? Kde sme boli? Čo sme robili? A ešte nejdeme domov. Ešte nie, ale povedz, čo sme všetko robili? Hm? No. No? Skús si spomenúť, kde si bol. V Tatrách a som tam videla veľké stromy a som tam videla v Tatrách takú zázračnú veveričku. Aj medveďa? Super. Nie, takého iba maličkého medveďa. A diviaka si videla? Nie. A kamzíka? Kamzíka áno, ale vlka tiež nie, ale kozliatka áno. Aj si sa kúpala v bazéniku? No áno, Tak sa ti páčilo v Tatrách? áno. Postavím si snehuliaka, bielučkého snehu. Postavím si snehuliaka, bielučkého snehu. Jedna guľa, druhá guľa, tretiu navrh dám. A ustojí snehuliačik a ustojí tam. Košielku má snehuliačik, čistučku a svetlu. Nos má zvrkový, oči z uhlia, miesto ruku metlu. A keď deti uvidia ho, povedia si tak. Pozrite sa, aký je to krásny snehuliak.